deň. Dneska vám ukážem, ako spraviť 3 typy backflipov na trampolíne. Prvý bude normálny backflip, druhý bude layout a tretí bude buď double flash kick alebo flash kick. Prvý vám ukážem backflip. Musíte byť vždycky v podrepe, dávate úplne vysoko ruky a zabalujete to. Tak vyzerá to nejako tak. Ako druhý vám ukážem layout backflip. Je to to isté, len švíjate zase rukami a prehýňať nezabalujete, ale musíte prehnúť úplne oné tak, že až oné. Vyzerá to tak takto. For a trunk space, I get money 3 ways, fucking bitches 3 ways, 7 different formats, plus she's no oblate, but I make that bitch walk with some cheesecake, yeah, I'm the coldest nigga. Tretí vám ukážem flash kick, alebo double flash kick. Vy spravíte layout a musíte kopnúť, to je flash kick jednou nohou, a keď kopnete dvomi nohami, to je double flash kick. Najprv spravím flash kick. Acting like I need you, cause we poppin' like, yeah. A druhý je double flip. Keď chcete, môžete nám dať prosím like alebo aj subscribe pre ďalšie videá. Vidíme sa pri ďalšej časti, kde vám ukážem ďalšie 3 backflipy.